Pre múdrosť vnímajme, no, to, keď som bol asi dvakrát na grécko-katolíckej omši, tak sa diali neuveriteľné veci a okrem toho ten pán farár veľakrát toto spomenul, že pre múdrosť vnímajme, tak ja myslím, že to je veľmi zaujímavý proste pokyn aj pre dnešný svet, že že okolo nás sa naozaj vyskytuje veľa premúdrosti, len ju musíme vnímať. A tak na margo toho, aby som lepšie vnímal premúdrosť, som si zakúpil fajku, aby som mohol bavkať. A ten pán, u ktorého som to kupoval, sa veľmi z toho tešil, že mám takýto záujem. A povedal mi, že kto fajčí fajku, ten není zlý človek a že to je vlastne, že s tým som nejakým spôsobom sa pozdvihol na oveľa vyšší level. Tak teraz sa učím a teraz vlastne trénujem na majstrovstvá v pomalom fajčení fajky. Už to fajčím hodne dlho, zapálil som to jednou zápalkou, tak to je veľmi dobrý základ. Ale najväčší borci to vydržia skoro 3 hodiny s 3 gramami tabaku. Ešte som to nemeral, že koľko to vlastne je, ale to by som si niekedy mohol skúsiť a nadiať a vyskúšať, že teda ako som na tom. A keď hovoríš, že kto fajčí fajku, nie je zlý človek, lebo mne zase otec vravel, že nikdy never mužovi s fúzami. Myslíš, jak to ide? Že rušiť sa to, alebo jak to je? No, fajkov skoro bradatí ľudia fajčia, než fúzatí, takže to môže, možno, že to je... Takže, ale možno by sa to vyrušilo, no, to je fakt. Pretože fúzatí ľudia proste fajky nefajčia. Že to je jedno s druhým. Je to tak. No, ako fajky fajčia väčšinou bradatí ľudia, alebo potom sú vyholení do hladka. Takže je to tak, no. Ešte musím teda preniknúť do tajov, jak sa fajčí fajka na mori, lebo tam to je, na to sú jednak iné fajky a iným spôsobom, keď je vietor a tak, sú dokonca fajky s viečkom, ktoré sú na toto stavané a rôzne, no. Hlavne keď sa fajčí fajka, musíš celý čas dávať pozor, aby si neprepálil, aby príliš nerozpálil to drevo a za to si to celý čas musíš držať. A keď sa to rozpaluje moc, tak musíš prestať ťahať na chvíľu. To je najhoršie, že keď už si tam úplne na spodku, a ono by sa tá fajka mala vyfajčiť absolútne akože do tla. No a teraz proste to ešte máš ďalšiu pol hodinu takýto ždíbeček tam proste mátať. Ja už skúšam z toho vyklepávať ten popol. Počuj, a teraz keď ide o tú fajku teda, vieme, že keď sa... Je to práca s dymom, hej? Práca s dymom je aj údenie. A pri klobásach, pri údení klobás sú dve zásadné veci, čo sa môžu stať. A to, že keď jedným priteplí klobásy môžu stiecť, a zase keď sa to údi zlým spôsobom, alebo príliš, alebo čo, tak to môže chytiť pachuť. No. Ako je to s tým fajčením? Aké sú zásadné zlé veci, čo sa môžu prihodiť? No, a ku podivu je to vlastne úplne rovnaké, pretože keď zle zafajčíš fajku, tak chytí pachuť a potom, že jedno, aký tabak do nej dáš, to chutí rovnako. Čo si myslím, že možno, že sa stalo tejto mojej. A keď sa práve ťaháš strašne rýchlo, tak sa tam tvorí močka zase. A to je asi ekvivalent toho stečenia. Lebo akože ten tabak sa robí na schvál vlhký, aby akože teda nehorel nejak prudko. No a ty keď akože prudko do toho dmýcháš, tak sa to nestíha odparovať a sa ti tuto proste vnútri tvorí močka. A keď ja by som po dofajčení vybral filter, tak uvidíš, že bude totálne proste navlhnutý a mokrý. Čo asi je zlé, no a tak zo 3-krát som aj teraz chytil močku až do úst. Našťastie teda verím tomu filtru natoľko, že